večer pri programe s názvom Vyznania Svätému Otcovi. V nasledujúcej hodine sa spolu s vami vrátime k obradom rozlúčky s pápežom Jánom Pavlom II. Zároveň vám ponúkneme súhrn reakcií divákov, ktorí posielali svoje podnety súvisiace s osobnosťou odchádzajúceho pápeža. Vrátime sa teda do Ríma, kde krátko pred 10 hodinou predpoludním sa začali obrady rozlúčky s hlavou katolíckej cirkvi. Už od pondelka, ale vlastne ešte skôr sa schádzali do Vatikánu veriaci i neveriaci ľudia z celého sveta, aby si uctili pamiatku Jána Pavla II., aby sa poklonili jeho telesným pozostatkom. Neexistuje celkom presná štatistika, koľko ľudí prišlo. Mnohí z nich čakali 12, 14, viac hodín vo veľkom zástupe pred bazilikou, aby si uctili svojho otca, aby sa s ním rozlúčili. Je zrejmé, že dnešný pohreb bol najväčší pohreb pápeža, ale vlastne nie len pápeža v dejinách ľudstva. Posledné dni i posledné chvíle Jána Pavla II. Na jeho pozemskej púti sa stali ústredným bodom pozornosti masmédií na celom svete. Naozaj zhodli sa v jednom, že pohreb pápeža bol jednou z najväčších udalostí v novodobých dejinách cirkvi. Pripomenieme si krátku štatistiku súvisiacu s týmto pohrebným obradom. Na pohrebe sa zúčastnili 4 králi, 5 kráľovien, vyše 70 prezidentov a premiérov v dovenda 2500 člennej delegácii. Do Ríma prišli takmer 3 milióny pútnikov, pričom niekoľko 100 000 ich bolo priamo na námestí svätého Petra a v jeho okolí. Na námestiach a v uliciach v okolí Vatikánu bolo 27 veľkoplošných obrazoviek. Na bezpečnosť v Ríme dohliadalo vyše 15 000 vojakov a policajtov, pričom asi 6500 ich prišlo do metropoly z ostatných častí Talianska. Mnohí títo veriaci ľudia strávili noc pred pohrebom Jána Pavla II. Tu na námestí alebo v jeho blízkom okolí, aby mali čo najlepšie miesto, čo najlepší výhľad, aby boli čo najbližšie k pápežovi pri jeho poslednej rozlúčke. Mnohí z nich ale prišli do Vatikánu ešte skôr, v očakávaní smutnej správy. Ján Pavol II. Zomrel v sobotu 2. apríla po dlhej a ťažkej chorobe. Všetci očakávali túto smutnú správu. Napriek tomu, akoby všetkých zaskočila. Na preplnenom námestí vtedy nespočetný zástup práve dokončil modlitby spevom starého mariánskeho hymnu Salve Regina, Raduj sa nebies kráľovná. Od včerajšieho večera, teda od zverejnenia výzvy posielať svoje postoje v súvislosti s osobnosťou Jána Pavla II., došlo naozaj mnoho reakcií divákov. Ponúkame vám ich v telefonickej podobe a zároveň ich môžete čítať ako titulky v dolnej časti obrazovky. Chcem sa poďakovať milovanému Svätému Otcovi za všetko, čo urobil pre nás všetkých na svete. Drahý Svätý Otec, hoci svet žiali, za Tebou nebo sa raduje. Odpočívaj v pokoji, zostaneš navždy v našich srdciach. V modlitbách budeme na Teba myslieť. Cítim s ním a hlboko ma sa dotklo. S veľkou úctou miloval som našeho Pána. A prajem si, aby žil v nás. Ďakujem. Prejavujeme úctu Svätému Otcovi ako hlave katolíckej cirkvi, ako nášmu Otcovi. A nesmierne si ho vážime, bude v našich srdciach dlho prebývať. Je to zázrak, že Svätý Otec nielen počas života, ale aj po smrti úžasne spája ľudí celého sveta. Ďakujeme Bohu za neho. Nech Pán Boh odmení Svätého Otca za jeho dobrotu a lásku. Vyznávame všetko a veľmi si vážime Svätého Otca a je nám veľmi smutno za ním. Skutočne ľutujeme, že nás opustil. Ďakujeme.
Ďakujem Svätému Otcu za všetko, čo pre nás spravil a pevne verím, že aj naďalej bude na nás dávať pozor. Ďakujem mu ešte raz. Svätý Otec bol najmúdrejším, najláskavejším a najstatočnejším hovorcom všetkých. Bol to hovorca Krista a ako Kristov hovorca žil, účinkoval a sám dával príklad. A to dával príklad každému. Svojej najdrahšej mládeži, kňazom, biskupom, kardinálom, politikom i jednoduchým ľuďom. Každému sa prihováral múdrymi, prezieravými, božími očami, pretože on bol Boží človek. Moje vyznanie je moja úcta veľká k nemu. Veľmi, veľmi nám chýba a bude chýbať. Len verím, že sme neskoro zbadali, že po zemi chodia sám Pán Boh. Nech mu je zem ľahká a ľúbime ho z celého srdca. Ďakujem. Priehrštie lásky tomuto svetu ste rozdávali. Spozy pre vás od nás, nech vás prevádzajú vašou cestou k milosti. Modlíme sa a veríme, že vaša snaha nebola márna a prinesie ovocie mieru pre celý svet. Sledujeme sprievod, v ktorom 12 členovia šľachtickej gardy nesú telesné pozostatky Jána Pavla II. Z baziliky svätého Petra. Tam sa už o 10. hodine predpoludním začali obrady rozlúčky. Iba za účasti najvyšších cirkevných hodnostárov a najbližších pápežových spolupracovníkov. Tí vložili do pápežovej truhly pamätné strieborné a zlaté mince a medaily a jeho stručný životopis. Pápežovú tvár zakryli bielým hodvábnym závojom, rakvu uzavreli a teraz ju vynášajú pred oltár postavený vonku nad schodiskom baziliky. Námestie svätého Petra v Ríme sa stalo ústredným bodom pozornosti ľudí na celom svete. Pripomeňme si aspoň tie najznámejšie a najvýznamnejšie. Asi 300 000 ľudí sa zišlo v Krakove, aby spoločne na veľkoplošných obrazovkách sledovali pohreb pápeža Jána Pavla II. Mnohí z nich strávili celú noc pri vatrách po omši, na ktorej sa zúčastnilo okolo 1 000 000 ľudí. V Krakove pápež študoval a neskôr slúžil ako biskup a arcibiskup. V pápežovom rodisku Vadovice zaplnilo námestie pred bazilikou Panny Márie, kde bol Ján Pavol II pokrstený, asi 15 000 obyvateľov mesta a priľahlých oblastí, aby sledovali pohreb na veľkej obrazovke. Pápežov pohreb sledovali aj milióny obyvateľov Mexika, ktoré si pápež mimoriadne obľúbil a ktorému pomohol ukončiť 10-ročia pretrvávajúci spor medzi cirkvou a proticirkevným štátom. Zhruba na pol hodinu sa rozozvučali smutočné zvony v katolíckych kostoloch v Bosne a Hercegovine. Ani Slovensko nebolo výnimkou, či už spomenieme Petržalku, Banskú Bystricu, Košice alebo aj menšie mestá. Priamy prenos tejto udalosti zaradili do svojho vysielania nielen verejnoprávne, ale aj komerčné médiá. Keď sme hovorili o najbližších pápežových spolupracovníkoch, aj tu vidíme jedného z nich snáď najznámejšieho, pretože ho sprevádzal takmer počas celého pontifikátu na všetkých jeho cestách. Je to pápežský ceremoniár Piero Marini. Sprevádza pápeža aj na tejto jeho poslednej ceste tu na námestí svätého Petra. Pápež mal osobitný vzťah aj k Slovensku a k Slovákom, ale i Slováci k nemu, ako sme to mohli počuť aj z vašich telefonátov. Bol to on, kto Slovenský ústav svätého Cyrila a Metoda v Ríme povýšil na pápežský. Ale pamätné sú najmä jeho 3 návštevy na Slovensku, počas ktorých navštívil všetky slovenské diecézy. Už počas prvej, ešte v Československu,
Bolo významné jeho gesto, keď po vystúpení z vrtuľníka vo Vajnoroch poboskal zem. Bolo to na prvý pohľad bežné pápežovo gesto, ale podľa protokolu pápež vždy poboskal zem, iba keď vystúpil na územie zvrchovanej krajiny. Mnohých Slovákov si už vtedy získal. Ešte významnejšie boli ďalšie dve jeho návštevy v roku 1995 a 2003. Tu vpravo vidíme druhého najbližšieho pápežovho spolupracovníka. Je to Stanislav Dziwisz, osobný pápežov sekretár. Jeden z mála ľudí, ktorých Svätý Otec spomenul aj vo svojom testamente. Medzi prichádzajúcimi kardinálmi nie sú iba kardináli volitelia, teda tí, ktorí majú možnosť byť zvolení za pápeža, ale aj tí, ktorí už prekročili vekový limit a teda nemôžu sa zúčastniť priamo na tejto voľbe. Medzi takýmito kardinálmi je aj nedávny, veľmi blízky spolupracovník svätého Otca Jozef kardinál Tomko, ktorý bol dlhé roky prefektom kongregácie pre evangelizáciu národov, teda po svätom Otcovi druhou najvýznamnejšou osobnosťou katolíckej cirkvi, prvým predstaviteľom po pápežovi pre 400 miliónov veriacich. Pripomeňme, že obrady sa začali o 10. hodine predpoludním v bazilike svätého Petra iba s účasťou najvyšších cirkevných hodnostárov. Tí vložili do pápežovej truhly vrecká so stribornými a zlatými mincami a medailami a jeho stručný životopis v latinčine na zvitku papiera. Pápežovú tvár zakryli bielým hodvábnym závojom. Rakvu uzavreli a umiestnili pred oltár postavený vonku pred schodiskom baziliky. Sto 17 z týchto kardinálov, ktorí prichádzajú na námestie svätého Petra, začne 18. apríla popoludní voliť nového pápeža. Novým pápežom bude pravdepodobne jeden z nich. Dvoch slovenských kardinálov, Jána Chryzostoma kardinála Korca i už spomínaného kardinála Jozefa Tomku, menoval práve pápež, s ktorým sa dnes všetci v Ríme rozlúčili. Túto udalosť prevádzali veľmi dôsledné bezpečnostné opatrenia. Hoci historici pripomínajú, že situácia sa ani zďaleka nedala porovnávať s pohrebom predchodcu Jána Pavla II. V roku 1978 bol Rím plný policajtov. V tomto roku totiž teroristi z červených brigád uniesli a zabili bývalého premiéra Alda Mora a všetci sa báli ďalších útokov. To, že obrad rozlúčky sa uskutočnil bez vážnejšieho incidentu, nie je iba výsledok dôsledných, hoci možno menej viditeľných bezpečnostných opatrení. Je to do značnej miery aj výsledok postojov, ktorým žil Ján Pavol II. Odmietol útok na Irak a sústavne pripomínal potrebu spolupráce s inými cirkvami. V súvislosti s bezpečnosťou v Ríme taliansky minister vnútra Giuseppe Pisanu o bezpečnostných opatreniach povedal: dúfam, že nám sám pápež z neba pomôže. Talianskí policajti mali naozaj veľmi ťažkú situáciu. 14-ročné dievča, ktoré celú noc cestovalo autobusom do Ríma z Nemecka, sa vyznalo: chceme pápežovi ukázať, že sme tu, veď toľko dal nám mladým. Uvidí, že sme v Ríme. Najbližšie svetové stretnutie mládeže túto tradíciu tiež založil zosnulý pápež. Najbližšie takéto stretnutie bude práve v Ríme, v Nemecku. Mladí snáď ešte v kútiku srdca dúfali, že pápež ich príde pozdraviť. Nestane sa tak.
Už teraz však vyzvali budúceho pápeža a pozvali ho, že ho čakajú v Berlíne. Úctu pápežovi vzdala včera na obed v bazilike svätého Petra aj slovenská delegácia na čele s prezidentom Ivanom Gašparovičom a predsedom parlamentu Pavlom Hrušovským. Dovnútra námestia stále prúdili skupiny ľudí aj so slovenskými vlajkami. Do Ríma odleteli aj poslanci, minister zahraničných vecí a podpredseda vlády. Na letisku v Ríme sa k delegácii pripojil aj predošlý prezident Rudolf Schuster, ktorému Ján Pavol II udelil najvyššie pápežské vyznamenanie. V roku 2003 pri druhej pápežovej návšteve na Slovensku, hneď pri prílete na bratislavské letisko, pápež vyjadril túžbu, že by chcel osobne prísť do všetkých domácností a stretnúť sa s každým osobne. A z jeho príhovorov v slovenských mestách to bolo cítiť. Slováci cítili a dodnes to cítia, že pápež k nim neprichádzal formálne, že k ním prichádzal naozaj ako otec s láskou i s napomenutiami, povzbudeniami. Zvlášť tie zostanú hlboko v srdciach Slovákov. Na týchto obradoch vo Vatikáne sa zúčastnili aj všetci slovenskí katolícki biskupy, ktorí svoj postoj voči osobnosti Jána Pavla II. Aj samozrejme i voči týmto obradom vyjadrili vo svojom komuniké. Náš milovaný pápež Ján Pavol II odišiel do večnosti v noci 2. apríla 2005, krátko po 21. hodine. Uvádza sa v tomto komuniké. Vyzývame všetkých veriacich v modlitbám za svätého Otca, ktorého nezabudnutelný pontifikát sa zapísal do srdc nás všetkých. Prosme a ďakujme Bohu za veľký dar, ktorým pápež bol a zostane pre celý svet. Samotná bohoslužba sa začala o 10:30 predpoludním. Hlavným celebrantom bol kardinál Jozef Ratzinger, prefekt kongregácie pre vierovku. Je symbolické, že práve tento kardinál údajne navrhol zvolenie Karola Wojtylu za hlavu katolíckej cirkvi a dnes mohol byť aj pri jeho posledných viditeľných krokoch na tejto zemi. Kardinál Ratzinger ako hlavný celebrant pristúpi ako posledný poboská oltár. Po jeho boku je druhý významný kardinál spojený aj so Slovenskom, Angelo Sodano, štátny sekretár. Vidíme tu aj predstaviteľov cirkví východných obradov. Je ich viac ako 20, ktoré sú v spojení s Vatikánom a uznávajú pápeža ako svoju hlavu. Keď si Karol Wojtyla sadal na Petrov stolec, mnohí sa pýtali, kto je ten mladý poľský biskup. Dnešný obrad bol potvrdením toho, že odišiel veľký človek i veľký pápež, ktorý vtlačil svoju pečať ľudstvu na prelome 2. a 3. tisícročia. Pre obyvateľov Slovenska je skutočne výnimočné, že tento nástupca na poste úradu svätého Petra mal výnimočný vzťah k tejto krajine, jej obyvateľom. Viackrát pripomínal, že jeho
túžbou bolo uvidieť aj Tatry z južnej strany. Tento zámer sa podarilo naplniť v roku 1995 na Mariánskej hore v Levoči. Tu sa už pozeráme na kardinála Ratzingera so slávnostným incenzom okolo oltára. Počas celej bohoslúžby spieval chór Sixtínskej kaplnky. Jeden z jeho spevákov, Roberto Colavale, ktorý predniesol slávnostné rekviem, sa ešte pred obradmi vyznal: bude ma to stáť veľa síl a budem sa musieť veľmi snažiť, aby môj hlas neovládli city. A prítomnosť toľkých prominentných hostí vo mne pri všetkej úcte znepokojenie nevyvoláva. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Pokoj s vami. Začína liturgiu kardinála Ratzinger. Práve týmito slovami sa Ján Pavol II ako prvýkrát s menom Ján Pavol II prihovoril veriacim: pokoj s vami, nebojte sa. Svätá omša v latinčine sa začína úkonom kajúcnosti. V ňom veriaci na začiatku každej svätej omše vyznávajú svoju hriešnosť, prosia spolubratov a spolusestry o modlitbu a prosia Boha o milosrdenstvo a odpustenie. Et vos fratres orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseriatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Aj vo svojom živote pápež potvrdil dôležitosť atribútu pokory a ospravedlnenia sa. Našiel odvahu a získal primát prvého pápeža, ktorý sa ospravedlnil za krutosti inkvizície, križiackych výprav a zlyhania katolíkov počas holokaustu. V roku 1986 v Ríme ako prvá hlava katolíckej cirkvi vošiel do synagógy, obrátil sa na Židov ako na prvorodených bratov a požiadal ich o odpustenie za minulé chyby. V marci roku 2000 sa pápež modlil pri múre nárekov v Jeruzaleme. Rok neskôr, opäť ako prvý pápež v histórii, navštívil mešitu v sýrskom Damasku. Tu vidíme pred malou chvíľou medzi kardinálmi aj slovenského kardinála Jozefa Tomka. Nad oltárom dominuje obraz vzkrieseného Krista, pretože sme stále vo veľkonočnom období. Pápež veľmi túžil prežiť liturgiu Veľkej noci, tak ako počas uplynulých rokov svojho pontifikátu. Dojímavé bolo zvlášť jeho prežívanie tradičnej krížovej cesty v Koloseu, ktorú on mohol sledovať iba na obrazovke vo svojej kaplnke s krížom v ruke. Mohli sme vidieť viacerých popredných predstaviteľov veľkých štátov sveta, nielen cirkevných hodnostárov. Napríklad amerického prezidenta Georgea Busha, mohli sme aj vidieť predstaviteľov moslimských štátov, ktorých George Bush zaradil do osy zla. A vlastne táto príležitosť bola možnosťou stretnúť sa. To, že odkaz zmierenia sa prináša svoje ovocie, potvrdil aj príklad stretnutia predstaviteľov Sýrie a Izraela, ktorí si podali ruky a deklarovali tak snahu nastúpiť novú etapu vo vzájomných vzťahoch.
Kardinál Ratzinger predniesol úvodnú modlitbu, prosbu, aby Boh prijal svojho verného služobníka pápeža Jána Pavla II. Potom nasledovalo prvé čítanie v španielčine zo Skutkov apoštolov. Počuli sme v ňom, že Boh nenadrža nikomu, ale v každom národe mu je milý ten, kto plní jeho vôľu. Diakon spieva žalm: Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkach. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého. A ďalej: prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. To sú len niektoré myšlienky zo známeho žalmu. Takmer všetky texty, ktoré sme dnes v liturgii počuli, takmer doslova sedeli na odchádzajúceho pápeža. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. Druhé čítanie v angličtine bolo z listu Filipanom. Počuli sme: bratia, naša vlast je v nebi. V Evanjeliu z 21. kapitoly Jánovho Evanjelia diakon čítal stať, kde Ježiš dáva Petrovi primát a zároveň mu naznačuje, akou smrťou zomrie. Ježiš sa Petra 3-krát spýtal, či ho má rád. A sú tu aj známe slová: keď si bol mladší, sám si sa opásal a išiel si, kam si chcel. Teraz ťa iný opáše a pôjdeš, kam nechceš. Aj tieto slová dokonale sedia na Petrových nástupcov, zvlášť na pápeža, s ktorým sa dnes lúčime. Kardinál Ratzinger teraz predniesie svoju homíliu. Seguimi, dice il Signore risorto a Pietro, come sua ultima parola a questo discepolo scelto per pascere le sue pecore. Prefekt kongregácie pre vierovku okrem iného povedal: dnes pokladáme do zeme jeho telesné pozostatky ako semená jeho nesmrteľnosti. Naše srdcia sú naplnené smútkom, avšak súčasne radosnou nádejou a hlbokou vďačnosťou, uviedol Ratzinger. Počas kázne vyzdvihol pripravenosť svätého Otca odovzdať sa kompletne cirkvi. So svojou pripravenosťou na dialóg, na odpustenie sa pápež stal jedným v Kristovi. Nasledoval ho a vyzval ho, aby bolo možné ho nasledovať aj pre iných ľudí. Podľa Ratzingera žil Ján Pavol II stále podľa hesla: musíme na Kristovej škole spoznať učenie lásky. Počas celej homílie kardinála Ratzingera sa ako červená niť niesli slová: nasleduj ma. Počul ich mladý Vojtila a vypočul ich hlas. A potom vo svojom živote počul túto výzvu: nasleduj ma ešte veľakrát, a jeho postoj bol vždy rovnaký. I keď z ľudského hľadiska by bol možno išiel radšej iným smerom. Napokon prišlo aj posledné zavolanie: nasleduj ma. V sobotu 2. apríla o 21. hodine 37. minúte. Kardinál Ratzinger súčasne pripomenul utrpenie pápeža v poslednom období jeho života. Napriek pokročilej chorobe sa však ukázal na veľkonočnú nedeľu veriacim v okne svojho apartmánu, povedal kardinál Ratzinger. Teraz stojí pápež v okne domu Boha. Pozerá sa na nás a požehnáva nás, ukončil Ratzinger svoju kázeň. Poďakoval sa tiež miliónom veriacich, ktorí prišli do Ríma, aby sa so Svätým Otcom rozlúčili. Ocenil najmä veľkú časť mládeže, označovanej pápežom za budúcnosť a nádej cirkvi. Je tu, hádam, aj príležitosť pripomenúť si hlasy našich divákov, ktoré ste adresovali ako výraz vášho vzťahu voči odchádzajúcemu pápežovi.
Ja sa chcem poďakovať, že som mala tú možnosť zažiť pána Karola Vojtilu ako pápeža. Bol to jeden úžasný človek, na ktorého nikdy nezabudnem a je mi za ním strašne smutno. Velikáni tohto sveta poklaknúť prišli k tvojmu hrobu, bo pochopili, čo vaša svetosť cestami svojimi po celom svete dokázala. Koľko milosti, lásky Božej jeho náruč ponúkala. Čistá a vrúcna modlitba za všetkých ľudí v krajine, každej viere, pre staršie generácie, no hlavne pre mladé, nové pokolenie, ktoré bude žiť už v lepších časoch. Za to a ešte za všetko ostatné vďaka ti, náš Otec pozemský. Nech dobrota tvoja ti donesie hodne milosti. Drahý svätý Otče, mene celej rodiny vyjadrujem veľký smútok, bolesť a žiaľ v srdci nad stratou tvojou, drahý svätý Otče. Ale tvoje slova, nebojte sa, budú vždycky s nami a nebudeme sa báť. Navždy ostane v našich srdciach, drahý svätý Otče. Ďakujeme vám, svätý Otče, že ste nám objasnili tajomstvo utrpenia. Nikdy na to nezabudneme a vždy budete mať v našich srdciach osobité miesto. Svätý Otec, nikdy na teba nezabudnem a v mojom srdci ostaneš do konca môjho života. Vyznanie svätému Otcovi. Celý život spoluvali túto stús. Celý život hlásali mier a evanjelium. Po mnohých krajinách cestovali, svojím pokojom národy spájali. Neboli sme všetci vďační, vašu obetavosť nedocenili. Až na sklonku života sme si uvedomili, že nie sme hodní rozviazať šnúrky na topánkach Kristovmu námestníkov. Teraz ste už v raji po boku Krista, v náručí Panny Márie, ktorú ste celý život uctievali a milovali. Milovaný svätý Otec Ján Pavol Karol Vojtila, na vašej poslednej ceste vás odprevádza celý svet, nie len kresťanská rodina. Počujeme krédo, ktoré znie námestím svätého Petra. Verím v Boha Otca Všemohúceho. Často počujeme, alebo aj sami vyslovujeme tieto slová. Treba však priznať, že takto v priamej konfrontácii so smrťou znejú predsa len inak. Karol Vojtila si predsa vzal dostať závery druhého Vatikánskeho koncilu, ktorý bol veľkým otvorením sa cirkvi voči súčasným výzvam, ku každému veriacemu tak, aby upevnili súdržnosť katolíckej cirkvi a šírili ďalej túto vieru. To sa mu aj podarilo. Za viac než štvrtstoročie jeho pontifikátu vzrástol počet katolíkov na svete zo 750 miliónov na 1 200 000 000. Aj v tomto kontexte slová vyznania Credo pripomínajú naplnenie mnohých zámerov Jána Pavla II. Tento obrad však bol aj príležitosťou pripomenúť si to, čo sa nie celkom podarilo naplniť v pontifikáte hlavy katolíckej cirkvi. Nikdy nenavštívil Rusko, ktorému pripisoval výnimočnú úlohu v kresťanskom svete. Je to možno aj príležitosť dať na pravú mieru niektoré nepresné informácie, ktoré odzneli v tejto súvislosti. Nie je totiž pravda, že pápežovi vstup do Ruska zakázal pravoslávny patriarcha Alexij II. Pravda je, že pápež nemal pozvanie od oficiálnych predstaviteľov štátu ani od predstaviteľov cirkvi. Alexij II iba rešpektoval stanovisko pravoslávnej synody. Úloha zbližovania východných a západných kresťanov teda ostala nenaplnená a jej realizácia čaká na ďalšieho nástupcu v úrade apoštola Petra. Zblíženie s ortodoxou cirkvou bolo veľkou túžbou pápeža. Aj počas návštevy na Slovensku
Osobitne vyzdvihol význam veriacich byzantského obradu. Známe sú jeho výzvy, že cirkev musí dýchať obidvomi stranami plúc, východnou aj západnou. Zdôrazňuje, že všetky východné komunity, čo ako malé, si majú zachovať svoju identitu. Pri návšteve Slovenska v roku 1995 ich prirovnal k tatranským plesám a vyhlásil, že by bolo smutné, keby ktorékoľvek z nich vyschlo. Po skončení kréda nasledujú spoločné modlitby veriacich. Che oggi ci ha riuniti per celebrare il mistero pasquale del suo Figlio unigenito nelle esequie del Pastore della Chiesa universale, perché lo accolga nella sua pace ed elargisca ogni bene alla Chiesa e al mondo. Prvú spoločnú modlitbu predniesli po francúzsky a je za zosnulého pápeža Jána Pavla II. Za každou modlitbou nasleduje odpoveď: prosíme ťa, vyslíš nás. Jean-Paul II, afin que le Christ, pasteur suprême qui, toujours vivant, intercède pour nous, l'accueille avec bienveillance dans son règne de lumière et de paix. Prions le Seigneur. Druhá modlitba, druhá prosba bola po francúzskej v jazyku Swahili. Bola za cirkev. Tumuombe Bwana hili likiwa aminifu. Mnohí uvažujú o tom, či následník Jána Pavla II. Nebude mať čiernu pleť. Môžeme vidieť biskupa grécko-katolíckej cirkvi, monsignora Jána Babiaka. Práve východní kresťania grécko-katolíci priniesli v minulom storočí veľké obete. Zhruba 20 rokov boli v ilegalite. A ústredným bodom ich identity bola práve vernosť nástupcovi v úrade hlavy katolíckej cirkvi. Napokon aj mnohonárodnostný charakter tejto bohoslužby pripomenul veľmi podstatnú črtu identity Jána Pavla II. Keď 16. októbra 1978 po zvolení za pápeža vystúpil pred veriacimi na námestí svätého Petra, prihovoril sa im po taliansky a poznamenal s pokorou: ak urobím chyby, opravíte ma. Ján Pavol II bol jednoducho iný ako všetci jeho predchodcovia. A v tom je jeho výnimočnosť, bez ohľadu na to, kto a ako hodnotí jeho postoje a slová. Predstaviteľka Filipín sa modlila za obyvateľov všetkých národov. V poľštine zaznela prosba za duše všetkých zosnulých pápežov a ďalších služobníkov cirkvi. Prosba v nemčine za všetkých zomrelých veriacich. A napokon znela portugalčina. Tu práve počúvame. Za všetkých nás tu zhromaždených. A opäť nasledovalo: prosíme ťa, vyslíš nás. O Dio, nostra salvezza, ascolta noi che ti supplichiamo insieme con tutti i santi e accoglie nell'assemblea dei tuoi eletti l'anima del tuo servo e nostro Papa Giovanni Paolo, che ha confidato nella preghiera della Chiesa. To, že odchádzajúci pápež oslovil aj mnohých z vás, potvrdzuje skutočnosť, že ste adresovali do vysielania vaše podnety, postrehy. Ponúkame vám ich opäť v skrátenej podobe. Ján Pavol II navždy
počas môjho života bude vaša nežná tvár a vaše milosrdné oči prebývať v mojom srdci, ktoré bolestivo znáša váš odchod k Pánovi. Svätý Otec bol to veľmi veľký človek a veľmi som ho mala rada a teším sa z toho, že už je u nášho Pána a s pokorou prijal všetko tak, ako by sme mali všetci s pokorou si prijať to, čo nám Pán Boh dá, naše trápenie, lebo Pán Boh nás skúša a veľmi ho ľúbim. A chcela by som povedať to, že Svätý Otec, keď sme sa na neho pozreli, na jeho tváričku, bol strašne zlatý a strašne som ho mala rada. A preto sa teším, že je s Ježiškom. Viem, že by sme boli všetci radi ešte, aby nám tu toho dostal, ale Pán Boh si ho povolal tak, jak si povolá nás všetkých. Ale myslím si, že keď budeme plniť jeho odkazy a jeho vôľu, takže sa všetci dostaneme k tomu Ježiškovi a budeme sa tam všetci spolu tešiť. Ďakujem Pánu Bohu, že mi dožičil poznať tohto veľkého muža, ktorý bol aj u nás na Slovensku a som šťastná, že som bola na jeho omši v Petržalke. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetko a nech ho ochraňuje Panna Mária. Vyjadrujem hlboký smútok a žiaľ nad odchodom z tohto pozemského života za celú moju rodinu a spolucítim so všetkými, ktorí ho mali úprimne radi. Bol to veľký človek. Svätý Otec bude celému svetu strašne moc chýbať. Už aj ako velikán, ale aj hlavne ako kráľ. Pre nás Slovákov ostane v každom mladom srdiečku, ale aj v starom, jeho obraz zarytý, pretože veľmi pomohol Slovensku. Bude nám veľmi chýbať. Odišiel jeden veľký človek a v cest jeho pamiatke nech odpočíva v pokoji. Je mi ľúto, že Svätý Otec zomrel. Je to asi najväčšia osobnosť všetkých dejín na svete a v celej histórii ľudstva asi. Ďakujem a som z toho celá smutná. Chcem vďaku vzdať nášmu Svätému Otcovi, ktorý nás tak miloval, miluje a bude milovať. Strašne ma bolí, že naši hlavní predstavitelia nevyhlásili štátny smutok takému človeku, ako bol náš Svätý Otec. Ale Svätý Otec im to určite odpustí, ako odpustil aj Pán Ježiš všetkým, čo ho ukrižovali. S hlbokým žiaľom a smutkom sa lúči s vama rodina z Prievice. Odišiel nám Ján a bol druhý a bude nám veľmi chýbať. Mohli sme sledovať, ako predstavitelia rôznych národov a rôznych stavov vo svojich typických krojoch a oblečeniach prinášali obetné dary, ktoré prijímal a požehnával kardinál Ratzinger. Výnimočnosť Jána Pavla II. Potvrdzuje aj skutočnosť, že už počas jeho života o ňom kolovalo viacero legend, ktoré môžu mať vplyv aj na proces jeho blahorečenia. Cesta k vyhláseniu za svätého sa totiž začína, ak sa kandidátovi pripíše vykonanie zázraku. Napríklad mexický mladík Herón Badillo tento týždeň vyhlásil, že zosnulý pápež v jeho prípade uskutočnil pred 15 rokmi zázrak, ktorý ho vyliečil z leukémie po tom, čo mu lekári nedávali žiadnu nádej na prežitie. Katolícky kňaz Hubertus Adelinas z tejto oblasti potvrdil, že patričná diecéza je ochotná v tomto prípade dosvedčiť. Osobne verím, že to bol zázrak, povedal. Začína sa liturgia obety. Sprítomňuje Kristovu obetu. Takto si ju veriaci pripomínajú.
Výrazným znakom pápežovho pontifikátu bol aj jeho vzťah voči smrti. Tento moment sa viackrát objavil v jeho živote. Už vo svojej mladosti prišiel o všetkých svojich blízkych. A počas svojho pôsobenia v úrade nástupcu apoštola Petra sa viackrát k tomuto momentu vracal. Niekoľkokrát aktualizoval svoj testament, venoval ho úvahám o smrti a živote, viere a ľudskosti a aktuálnosti učenia Evanjelia na prelome tisícročí. V pápežovom testamente nie je zmienky o kardinálovi inpektore, takže sa môže stať, že nominácia tohto kardinála nebude uznaná, kým sa neotvoria archívy posledného pontifika. Neznáma je aj zatiaľ pápežom nedokončená encyklika, ktorá sa nachádza v zapečatenom apartmáne, kam kardinál Camerlengo vstúpi začiatkom budúceho týždňa. Doterajší pápeži svoje hmotné statky odkázali cirkvi alebo chudobným, takisto je to aj v prípade Jána Pavla II. A až na výnimky v testamente neprejavili želanie byť pochovaní inde ako v krypte baziliky svätého Petra. Zosnulý Ján Pavol II v testamente nevyslovil želanie ohľadom svojho pochovania a podriadil sa zaužívanej tradícii pochovávať pápežov v krypte pod svetopeterským chrámom. Svoj testament začal pápež písať už v roku 1979, necelý rok potom, ako ho zvolili. Súčasnú dobu v ňom označil za nevýslovne zložitú a napísal, že aj život cirkvi je zložitý a napätý. Cirkev je podľa neho v niektorých krajinách vystavená prenasledovaniu, ktoré je porovnateľné s dobou raného kresťanstva. V nezmierniteľnosti a nenávisti ju dokonca prekonáva. Aj úvahy o tom, odkiaľ môže pochádzať kardinál, ktorého meno nezverejnili, sa uberajú práve k týmto krajinám. Pozorovatelia hovoria, že tento kardinál môže byť z Číny, z Vietnamu alebo z niektorých iných krajín, kde cirkev nemá slobodu. Počas znaku pokoja vidíme ukrajinského biskupa Milana Šášika, ktorý je vlastne človekom zo Slovenska. Aj táto skutočnosť potvrdzuje výnimočný vzťah pápeža voči obyvateľom Slovenska. A tak trocha súvisí aj s jeho nenaplnenou túžbou a ambíciou navštíviť Rusko. Práve na Ukrajine sa Ján Pavol II stretol s mnohými pravoslavnými veriacimi. A napokon po počiatočnej nedôvere táto návšteva bola dôkazom pozitívnych odoziev na aktivity svätého Otca, ktoré súviseli so zbližovaním kresťanov, nezávisle od ich národnej príslušnosti alebo príslušnosti k náboženským rítom. Známy je veľký skutok Jána Pavla II., keď zvolal počas svojho pontifikátu predstaviteľov všetkých náboženstiev do Asízy, aby sa spolu modlili za mier vo svete. Ján Pavol II bol tiež iniciátorom myšlienky stretnutí mládeže celého sveta s hlavou katolíckej cirkvi. A práve tieto stretnutia dali veľmi výrazný podnet na začlenenie sa Slovenska do spoločenstva európskych národov. V roku 1997 v Paríži neveľká skupina, väčšinou študentov zo Slovenska, začala kapitolu, ktorá potom vyústila do ďalších krokov, do vstupu Slovenska do Európskej únie. Rok 2000, Svetové dni mládeže v Ríme, napokon očakávané Svetové dni mládeže, ktoré budú v Kolíne tento rok. Po skončení svätej omše
Boli ešte modlitby nad rakvou pápeža Jána Pavla II. Boli to aj modlitby najvyšších predstaviteľov cirkví východného obradu. Bolo počuť hymnus Viem, že môj vykupiteľ žije. Verím, že v posledný deň vstanem a uvidím Boha svojho spasiteľa. I hymnus Do raja večného nech ťa sprevádzajú anjeli. Nech ťa tam príjmu mučeníci. I hneď po pohrebnom obrade na námestí svätého Petra odniesli pozostatky Jána Pavla II. Do krypty v bazilike. Vylúčila sa tým možnosť, aby pozostatky pápeža pred pochovaním niesli v procesii po Ríme do Lateránskej baziliky, tak ako sa to stalo počas pohrebu pápeža Pia XII. V roku 1958. Vzhľadom na obrovské množstvo pútnikov v Ríme to ani nebolo možné. Ozývajú sa slova Magnificat, nezvyčajný chválospev pre chvíľu pohrebu. Slová, ktoré môže na pohrebe spievať len hlboko veriaci človek. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi. Tento chválospev sa končí slovami, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Ján Pavol II, bola osobnosť, ktorému bolo zverené skutočne veľké dôležité poslanie a on celý svoj život zasvetil tomu, aby ho naplnil do poslednej bodky. A myslím, že sa mu to podarilo, pretože dnes, keď ho vyprevádzajú milióny ľudí, je to dôkazom. Miloval všetkých bez rozdielu vyznania a pleti. Tak ho odprevádzme dnes úctou a láskou na večný odpočinok. Milovaný svätý Otec, lúčime sa s Tebou, budeme na Teba myslieť v modlitbách, zostaneš navždy v našich srdciach. Prosíme, mysli aj Ty na nás tam hore v nebi. Ďakujem Ti za všetko. S Bohom, drahý svätý Otec, odpočívaj v pokoji. Nedá sa vyjadriť, aká bolesť zasiahla naše srdcia. S láskou a úctou budeme na Teba, drahý svätý Otec, v modlitbách dennodenne spomínať. Nie som ortodoxne katolícky veriaca a práve aj preto tu v priamej tichosti smútim za pápežom Jánom Pavlom II. Nikdy sa nesnažil nikoho násilne prevrátiť na katolícku vieru. Nikdy sa nesnažil vymôcť niečo mocou, násilím, ktoré mu bolo tak cudzie. Charizma, neopúšťajúca jeho tvár a celé jeho ego, nenechala podľa mňa ľahostajného ani jedného človeka. Hlboko sa skláňam pre touto osobnosťou 20. storočia. Je obdivuhodné, že kardinál Karol Wojtyla sa nezmenil ani ako pápež Ján Pavol II. Ostal sám sebou, ostal normálnym človekom, na nič sa nehral. Nebol afektovaný. Všetko, čo hovoril z presvedčenia. A nie len, že hovoril, on tak aj žil a dával príklad všetkým ľuďom. Mutíme za Tebou, svätý Otče. Sila Tvojich slov, nebojte sa, na tie sa zabudnúť nedá. Povedal si ešte, buďte spokojní a ja som. Áno, pozeráš na nás v ďalekej krásnej večnosti. Veď si celému svetu rozdal svoju silu, lásku, vieru. Nikdy na Teba nezabudneme.
Ďakujem pápežovi, že nás všetky deti mal rád a že bol taký dobrý a že takého človeka už na svete nebude. Telesné pozostatky Jána Pavla II. Preniesli opäť do baziliky svätého Petra. Po zapečatení truhly ich uložia v krypte do hrobu v zemi, v ktorom už predtým ležal Ján 23., ktorého po vyhlásení za blahoslaveného uložili priamo v bazilike. Ján Pavol II. Si sám želal, aby ho pochovali do zeme. Začínajú sa posledné chvíle obradu, ktorého ústrednou osobnosťou bol Ján Pavol II. Pre vás, ktorí ste strávili možno aj celé hodiny pri televíznych obrazovkách, je to zároveň aj rozlúčka s týmto človekom, posledná príležitosť byť s ním, tak povediac, zúčastnený na jednom obrade. Nechajme preto vyznieť tieto zábery ako symbolickú rozlúčku s týmto výnimočným človekom. Jána Pavla II. Na Svetopeterskom námestí bola počas dnešných obradov položená kniha Evanjelia. Vietor sa chvíľu hral s jej listami, obracal ich dopredu i dozadu. V prenesenom význame ako Duch Svätý, ktorý vanie kam chce. Obracia stránky nášho života i života Karola Vojtilu podľa nám neznámeho poriadku. Až napokon túto knihu zavrel, zostala pokojne ležať. Kniha pozemského života pápeža Jána Pavla II. Je dopísaná a zatvorená. Už teraz však vieme, že jej obsah je veľmi podobný s knihou Evanjelia. Nuž a na úplný záver slova kardinála Jozefa Tomka, ktoré predniesol na včerajšej rozlúčkovej homílii s pápežom Jánom Pavlom II. Jedným zo symbolických aktov po pápežovej smrti je aj rozlomenie jeho pečate. Jeho pozemská púť sa skončila. Avšak jeho pečať duchovného posolstva a osobného príkladu zostane vo všetkých ľuďoch.